užívajte si tento karneval. Pani riaditeľka, vážení učitelia, milí žiaci. Srdečne vás vítam v mene celej A na tohtoročnom karnevale. Sme veľmi radi, že ste nám podarili organizovať karneval po pár rokov covidové prestávky. Pevne veríme, že sa tešíte takisto ako my. Karneval sa bude niesť v duchu súťaží, hier, dobrej hudby, občerstvenia a zábavy. Vecné ceny za najlepšie kostýmy v rôznych kategóriách sa budú odovzdávať nielen žiakom, ale aj učiteľom. Dávame do pozornosti aj výtvory z balónikov, ktoré si budete môcť užiť nielen na karnevale, ale aj po ňom. Na záver všetkým prajeme veľa zábavy a učiteľom hlavne veľa energie do večera. Poďme roztancovať túto miestnosť. Kým súťaže? Potom máme tu aj neobyčajné výhry a ceny, ako môžu byť najlepší tanečník, najzamaskovanejšia maska, najvtipnejšia maska, najstrašidelnejšia maska, najkrajšie vyrobená maska a veľa, veľa ďalších. A máme pre vás pripravené aj rôzne súťaže, ako si napríklad stoličkový tanec, karneval maska, vyličky, nože a mnoho ďalších. Chceme vás upozorniť, že v prednej časti haly si môžete urobiť aj fotky, kľudne aj s maskami nás, ale aj s maskami bez nás. A nezabudnite si stále kontrolovať, či máte čísla na maskách. Okay. Pozdravujem vás z karnevalu v Tepličke nad Váhom. Bol 7.2.2023. Práve sa konajú rôzne hry a je tu veľa ľudí. Bude tu výhra o najlepšiu masku, najvtipnejšiu masku, najzaujímavejšiu masku, najstrašidelnejšiu masku a bude tu veľa hier. To v Tepličke nad Váhom. Pozdravím, toho sa iní tu zmievajú, preto všetkým zamávame, nech pekný deň majú. Ako sa mi zváte, dobre, ak sa pí, sa pí.
zapytam. Dovidenia, mama, zostanę. Dobra, jak zapytam. Dovidenia, mama, zostanę. Juraj, tešil si sa na karneval? Áno! Áno, a za čo si prišiel? Za basketbalistu. A za akého basketbalistu? Dončiča. Za koho? Za Dončiča. Super, ďakujem. Aj teba, áno, aj teba sa chcem opýtať, že za čo... Spevák. Aha, spevák. Spevák. A aký spevák? Populárny rock and roll, všetko možné. A konkrétne nejaký spevák, to nejaký musí byť, lebo vidím, že tu sú všelijaké také súčasti toho kostýmu. A tak, spevák, nazvime to spevák z minulého storočia. A deti to asi nebudú až tak poznať, ale myslím si, že my dospelí snanci spomenieme. Trošku načrieme do minulosti, do spomienok, hlboko, veľmi hlboko a nájdeme tam pár krásnych pesničiek. Áno, a ten super hit, ktorý každý z nás pozná, z nás starší. Mirafiori, taliansky muzikál, áno. Perfekt. Ja vás vezdiem, kedykoľvek. Hop, poďte. Perfekt. Stačí. Staviť na chvíľočku. Tešila si sa na karneval? Áno. A pozerám, že si sa aj pekne pripravila, tak predstav nám svoj kostým. Ja som Coca-Cola. Áno. Áno, vidím, krásne. Je to vyrobený kostým. Moja teta sa ma šila. Áno. Perfektne, super. A ako dlho asi trvalo tvojej tete, kým spravila takýto nádherný kostým? 2 roky. 2 roky? No teda, tak to si dala teda riadnu robotu. Krásne, výborne, ďakujem Sonička. Pripravovala na karneval. Kto sa postaral o tvoj kostým? Mama. Mamina? Áno, ako dlho ste pripravovali, že čím budeš? Chvíľku. Chvíľku? A ty si chcela tento kostým? Nie? Mamina ti trošku tak dopomohla, áno? Chcela mať čierne šaty, ktoré som mala v Žiline, ale oni už nechceli chodiť. Áno, toto sa ti viac hodí, si pekná, taká farebná. A si za princeznu však? A ktorú princeznu? Neviem. Neviem? Ale to vyzerá tak na takú šipkovú ruženku, však? Super, ďakujem. Presne, ani ja poriadne. A chcem naozaj pochváliť tvoj kostým. Ako dlho ti trvalo, kým si pripravila takýto úžasný skvost? 2 minúty. Ale vyzerá to super, to bolo úžasné, úžasné 2 minúty. Domáca výroba, perfektne. Ale to je od mojej vnúčky, takže od nej som dostala nápad na super. Ale asi len toto, nie je oblečenie. Je to mám od dcery. Aha, od dcery, super. Perfekt. A chcem sa teraz spýtať, že ako dlho vám trvalo vyrobenie týchto krásnych kostýmov? Ja neviem. 3 dní. 3 dní, ale výborný nápad, a ste vlastne čo? Muchy. Muchy. Otravné. Otravné. Sloviť. Pozerám, že máte krásny kostým. Kto vám pomáhal s týmto kostýmom? Samovýroba. Samovýroba, domáca výroba. Super. Aj do našej televízie. Tento mikrofón nefunguje. Postupne, drahoplatené, výborné. Takže ste vlastne šerifom. Asi. Šerifom a tepličky na dva. Tak, asi. Staráte sa tu o všetko. Minimálne, minimálne. Dobre, ďakujem krásne. Chcem sa spýtať, že čo teda vy ste, dievčence? Ako? Že čo máš za kostým? Leva. Ty si lev, super, výborne. A ty si? Hasička. Hasička, výborne. Kto vám pomáhal s kostýmami? Nepočuje. Bože, kto ti pomohol s takýmto krásnym kostýmom? Mamina. Mamina, a tebe? Aj mne mamina. Aj tebe mamina. A koľko to asi tak trvalo, takéto niečo vyrobiť? Ja to vyvážim. Mamina mi dala z roboty aj veci, ja som si ich obliekla. Aha, super, výborne. A tešili ste sa na karneval? Áno, strašne. Áno, strašne. Takže budete tancovať až do konca? Áno. Áno? Dobre, ďakujem, dievčance.
Čo ste to chaláni? Povedzte nám. Ja som z Kostra. Aha, ty si kostlivec, výborne. A ty? Ja som ninja. Ninja, super, perfektné kostýmy, chaláni. Tešili si sa na karneval? Áno. Áno. A dokedy tu budete? Dlho? Áno, áno, 2 hodiny. Áno, 2 hodiny. 2 hodiny, super. A kto vám pomáhal s kostýmami, chaláni? Či sami? Ja sám. A ty? Mamina. Mamina ti pomáhala. Ďakujem, chaláni, super. Saška, môžeme ťa prepadnúť na chvíľočku, ty si vlastne spoluorganizátor tejto akcie však. Ako si sa podieľala na karnevale? No tak museli sme vymýšľať hlavne ceny, toto tu vyzdobiť a ako hlavná moderátorka som sa musela naučiť aj prihovoriť s Ninou. Super, výborne. A môžeš nám prezradiť aj, aké ceny môžeme napríklad aj my učitelia získať alebo deti? No tak najlepšia maska učiteľa už je asi rozhodnutá a môžete vyhrať najlepšiu tanečníka, najlepšiu princesnu a iné ceny. Aha, super, takže môžeme sa tešiť na také naozaj zaujímavé aj súťaže však. Tomu verte. Dobre, výborne. A dokedy, Saška, vidíš, že táto akcia bude trvať asi? Uvidíme, ako decká vydržia. Potom bude diskotéka, tak uvidíme. Dobre, tak dúfame, že čo najdlhšie. Ďakujeme. Ďakujeme. Dievčence, dajte mi mamoni. Máme tu prvú súťaž a potrebujeme 10 ľudí na stoličkový tanec. Kto sa hlási? Tak bereme tuto. Barborka, ale nie na pódium. Avatar. Prvá súťaž. Budú, je nás 8 súťaží, takže sa nemusíte báť, že vás nevybereme. Každý tu má miesto. Ideme nachystať stoličkovú súťaž. Ja ťa mám rada, takže chcem ísť tam. Máme 8 ďalších súťaží. Nebaš. Ale ja chcem ísť za Wednesday, to je moja sesternica. Dobre, parará, potom pôjdeš. Poďte si sadnúť na tie stoličky. Už neber. Dobre, princezná nám vypadla. Nevadí. Koľko vás je? Ojojoj, ľadová princezná nám vypadla. No poď. Poďte, nevadí. Výborne. No a je tu finále. Si pocenúť, zatlieskajme! Cena mi dajte. Dávaj im.